Takéto krásne starožitné dvere síce u nás nenájdete, iba takto ako ozdoba. To, čo ale v poslednej dobe trendové, sú dvere s bezotlačkovými povrchmi. Tieto povrchy sú odolné voči otlačkom prstov, ľahko sa nezašpiňa a keď tak veľmi dobre sa udržujú. Takisto sú veľmi výhodné tieto povrchy v tom, že nábytkári používajú na nábytok v celom interiéri pekné matné povrchy v identických farbách. A ak si to klient zvolí aj na dverách, tak má potom celý interiér pekne zladený v takýchto pekných matných hodvábnych tónoch. Takisto sú trendové nielen v poslednej dobe bezfalcové dvere, ktoré sa vyznačujú tým, že majú skryté pánty, ktoré hlavne smerom otváraní do priestoru nekričia, ale sú pekne skryté. Tieto dvere sú bezfalcové, hrana je hladká a na tejto hrane je krásny funkčný magnetický zámok. Ku dverám samozrejme neodmysliteľne patria aj kľúčky. Úplne horúci trend sú kľúčky s integrovaným uzamykaním, kde nepotrebujete spodnú rozetu, v ktorej by bol zastrčený kľúč alebo WC systém, ale samotné zamykanie je urobené v tele kľúčky a ľahkým prekliknutím tohto prepínača si dvere buď zatvoríte alebo otvoríte. Jedno z najmodernejších riešení, čo sa týka dverí alebo zárubní, sú skryté zárubne. Nie sú vhodné úplne do každého priestoru, ale sú určite vhodné do veľmi moderných a veľmi trendových interiérov. Tieto skryté zárubne sú v rôznych prevedeniach, či už výšky alebo farebného odtieňu a do nich samozrejme dajú sa zvoliť dvere, ktoré sú už či už v hotovom lamináte na strechu alebo sú pripravené pre ďalšiu úpravu formou nanesenia jemnej stierky, malovky alebo tapety, prípadne obloženia s ďalším drevodekorom, kde sa dostane jedna stena s týmito dverami do jednoliatej úrovne v jednom dekore. Všetky dvere sa vyrábajú v rôznych rozmeroch, niektoré vieme dodať aj v atypických výškach, dokonca až na výšku 3 metre. Všetky tieto dvere máme vystavené v našej predajni. Máme tu dvere aj v slovenskej norme, prípadne vo vyšších výškach. Veľmi obľúbená je v poslednom období výška dverí 2,10 m, ktoré tieto dvere pôsobia veľmi elegantne a exkluzívne oproti klasickej normovanej výške. Prípadne máme tu aj dvere vystavené vo výške 2,8 m, ktorá naozaj pôsobí veľmi exkluzívne. Najlepšie je si prísť tieto dvere ku nám osobne pozrieť, chytiť z každej strany, otvoriť si ich. Máme tu plne funkčné vzorky vo viacerých farebných alebo typových prevedeniach. Sme Mododesign, radi vám s výberom dverí a podlah pomôžeme.